Rekord sezóny je pozorovanie zo 7. augusta, kedy bolo v jednej doline počas 3 hodín videných 8 medveďov. Ponuku nasledovania obydlí. Si pozrite tie ceny. 125 € za krásny zážitok. Tam asi nie sú vnadiska, to tie medvede samé sa chodia núkať za poplatok. Nehoráznosť, čo je veľa, to je veľa. Nepôsobí to na mňa tak. Je to predávané ako pozorovanie silnými ďalekohľadmi. Nejako mi to rozum neberie. Treba prísť pod poľanu zadarmo. Sprievodca Týmto oni u toho medveďa spôsobujú to, že stráca aj plachosť voči ľuďom. A dokonca máme informácie, že niektorí fotografi alebo aj niektorí, ktorí takúto turistiku vykonávajú, si tých medveďov na určité lokality vnadia. To už je úplne za čiarou zákona o ochrane prírody, oni určite už porušujú. Myslím, že stále je to pre tú prírodu oveľa priateľnejšie, keď niekto urobí biznis na tom, že tadiaľ prevedie ľudí, ale tej prírode sa nič nestane, samozrejme pri dodržaní tých etických pravidiel, že nerušíme zver, nekrmíme a tak, než keď zisk dosiahneme z prírody tým, že vyrúbeme alebo vystrieľame. Stráž prírody koná, až keď oni vyjdú mimo vyznačeného chodníka alebo vstúpia do najprísnejšie chráneného prostredia, takže až na základe porušenia zákona my ich môžeme pokutovať.